Milí priatelia, po sobote máme historickú príležitosť byť súčasťou novej, lepšej Európy. Európy suverénnych štátov a rovných partnerov, ktorí robia politiku na všetky 4 svetové strany. Z tohto miesta prehlasujem, že som pripravená bojovať za naše záujmy v Bruseli, že som pripravená spolupracovať so všetkými zahraničnými partnermi, rovnako ako aj so slovenskou vládou na tom, aby sme očistili Slovensko, aby sme očistili Európu. Verím, že nikto z nás nebol stvorený na to, aby zomrel v nejakej nezmyselnej vojne za cudzie záujmy. Budete o tom rozhodovať v sobotu vy. Rozhodnite prosím správne. Vissza fog térni közénk, és Szlovákia Magyarországgal együtt küzd tovább a békért. Milé Slovenky, milí Slováci, drahí občania Slovenska a príslušníci národnostných menšín. Prihováram sa vám dnes, dá sa povedať, 10 minút pred 12. v dobe, kedy celá Európa stojí na prahu veľkej vojny. Nikým nevolené elity, vojnoví štváči z Washingtonu a ich sluhovia v médiách a mimovládkach volajú po krvi. Ale nebudú to ich synovia, nebudú to ani ich otcovia, nebudú to ani ich vnúci, kto bude umierať v ukrajinskej či ruskej stepi. Ak sa ich plány nezastavíme spoločne, ako prvý pôjdu do tohto mlynčeka na mäso práve Slováci, Češi, Maďari, skrátka príslušníci východoeurópskych národov, ktorých životy nemajú pre kolektívny západ žiadnu cenu, rovnako ako nemajú cenu pre nich ani životy tých nešťastných Ukrajincov. Tieto voľby do Európskeho parlamentu budú prvýkrát v histórii referendum. Budú referendum o tom, či dáme stopku vojnovej eskalácii, alebo naopak, či sa vrhneme do samovražednej vojny s Ruskom. Preto vás prosím, nezaspíme na vavrínoch, z ktorých môžu byť smutočné vence na hroboch našich blízkych, na hroboch našich bratov, detí alebo vnukov. Nespoliehajme sa, že to niekto druhý vyrieši za nás. V sobotu tam musíme byť my. 2 víťazstvá sme už vybojovali. Vybojujme aj tu 3. Vyzývam preto všetkých, každého, zúčastnite sa volieb v sobotu, vyberte si stranu, vyberte si z tej kandidátky niekoho, komu veríte a vyberte si poslancov tým kružkovaním, o ktorých budete určite vedieť, že sa postavia za mier. Pretože bez neho stráca všetko v našom živote zmysel. Našim motom v týchto voľbách nech je mier za každú cenu. Ja to budem hovoriť za vás veľmi hlasno a budem to hovoriť nielen v Čadci, ale aj v Bruseli, aj v Moskve.